Vedeli ste, že jedna z najprestížnejších švajčiarskych značiek má v skutočnosti korene v Londýne? Písal sa rok 1905, keď Hans Wilsdorf, vizionár s veľkými snami, založil spoločnosť, ktorá mala navždy zmeniť svet hodinárstva. Wilsdorf chcel pre svoje hodinky meno, ktoré by bolo krátke, elegantné a ľahko vysloviteľné v akomkoľvek jazyku na svete. Meno, ktoré by samo o sebe znelo ako tikot precízneho stroja. A tak sa zrodilo Rolex. Od samého začiatku si značka dala za cieľ dokonalosť. Kým ostatní sa zameriavali na vreckové hodinky, Wilsdorf veril v budúcnosť náramkových hodiniek, no vedel, že musia byť extrémne presné a spoľahlivé. A tak sa aj stalo. Rolex sa rýchlo stal synonymom pre kvalitu a precíznosť, čím si vydobil povesť medzi náročnými zákazníkmi. Prelomový moment prišiel v roku 1926. Svetlo sveta uzrel prvý vodotesný a prachotesný model hodiniek, legendárny Rolex Oyster. Nebola to len marketingová fráza. O rok neskôr mala tieto hodinky na zápestí mladá britská plavkyňa Mercedes Gleice, keď sa pokúšala preplávať Lamanšský prieliv. Po viac ako 10 hodinách v mrazivej vode hodinky fungovali bezchybne. Tento odvážny kúsok urobil z Rolexu senzáciu. Model Oyster nebol len vodotesný, jeho púzdro ho chránilo pred prachom, vlhkosťou a zmenami tlaku. Zrazu tu boli hodinky, ktoré ste si nemuseli dávať dole z ruky. Hodinky, ktoré boli pripravené na akékoľvek dobrodružstvo a vydržali aj tie najdrsnejšie podmienky. Rolex dokázal, že elegancia a odolnosť môžu ísť ruka v ruke. No inovácie sa tým neskončili. V roku 1931 prišiel Rolex s ďalšou revolúciou, mechanizmom Perpetual. Išlo o prvý samonaťahovací mechanizmus s rotorom, ktorý sa voľne otáčal v oboch smeroch. Prirodzený pohyb zápestia tak neustále doťahoval hodinky a udržiaval ich v chode. Už žiadne manuálne naťahovanie. Hodinky sa stali živým organizmom na vašej ruke. Vďaka svojej robustnosti a spoľahlivosti sa Rolex stal prvou voľbou pre najväčších dobrodruhov a prieskumníkov planéty. Boli to hodinky, ktoré sprevádzali odvážnych mužov a ženy do najodľahlejších kútov Zeme, od najvyšších vrcholov až po najhlbšie oceány. Stali sa doslova hodinkami na konci sveta. Vrcholným dôkazom ich odolnosti bola historická expedícia v roku 1953. Sir Edmund Hillary a Sherpa Tenzing Norgay mali na zápestiach hodinky Rolex Oyster Perpetual, keď ako prví ľudia v histórii pokorili vrchol Mount Everestu. Hodinky fungovali dokonale aj v extrémnych teplotách a nízkom tlaku. Rolex bol na vrchole sveta, a to doslova. V tom istom roku Rolex predstavil ďalšiu ikonu, model Submariner. Tieto hodinky boli navrhnuté špeciálne pre potápačov a boli vodotesné až do hĺbky 100 metrov, čo bolo v tej dobe neuveriteľné. S otočnou lunetou na meranie času pod vodou sa Submariner stal etalónom potápačských hodiniek a dodnes patrí medzi najvyhľadávanejšie modely. Čo robí Rolex takým výnimočným? Je to posadnutosť detailmi. Každý jeden kus je zostavovaný ručne vo Švajčiarsku. Výroba jedných hodiniek trvá takmer rok. Všetky komponenty od púzdra až po najmenšiu súčiastku v mechanizme sú vyrábané priamo Rolexom a prechádzajú sériou neúprosných testov, ktoré trvajú mesiace. Len tak sa zaručí absolútna dokonalosť. V 70. rokoch sa Rolex definitívne presadil ako symbol luxusu, úspechu a postavenia. Už to neboli len hodinky pre dobrodruhov, ale aj pre lídrov, umelcov a vizionárov. Mať na ruke Rolex znamenalo patriť do exkluzívneho klubu. Značka sa stala kultúrnym fenoménom a neoddeliteľnou súčasťou identity úspešného človeka. Precíznosti Rolexu nič neunikne. Prakticky všetky modely nesú prestížny certifikát Superlative Chronometer. To znamená, že každý strojček prešiel prísnym testovaním švajčiarskym oficiálnym inštitútom pre testovanie chronometrov a potom ešte raz po vložení do púzdra priamo v dielňach Rolexu. Garantovaná presnosť je niekoľkonásobne vyššia, než vyžadujú bežné štandardy. Málo kto však vie, že Rolex nie je len o zisku. Spoločnosť je vo vlastníctve súkromnej nadácie Hansa Wilsdorfa, ktorá nemá žiadnych akcionárov. Značná časť príjmov tak putuje na podporu umenia, vedy, výskumu a ochrany životného prostredia. Rolex tak vracia svetu späť časť svojho úspechu a investuje do lepšej budúcnosti.
Niektoré modely Rolex sú viac než len hodinky, sú investíciou. Vďaka obmedzeným edíciám a neustálemu dopytu ich hodnota s časom rastie. Zberateľské kúsky môžu v priebehu rokov zvýšiť svoju cenu aj 10-násobne. Rolex sa tak stáva nielen symbolom prestíže, ale aj rozumným uložením peňazí, ktoré sa dedí z generácie na generáciu. Príbeh značky Rolex je úzko prepojený s popkultúrou. Videli sme ich na zápestiach filmových hviezd, ako bol Paul Newman či James Bond. Zdobia ruky najväčších športovcov, politikov a umelcov. Rolex je oficiálnym časomeračom prestížnych udalostí ako Wimbledon či preteky Formuly 1. Sú všade tam, kde sa píšu dejiny a oslavuje sa úspech. A práve preto sú pre mnohých ľudí hodinky Rolex splneným snom. Nie sú len nástrojom na meranie času. Sú vyjadrením osobnosti, symbolom dosiahnutých cieľov a ocenením tvrdej práce. Predstavujú dedičstvo, ktoré sa odovzdáva ďalej, spolu s príbehmi a spomienkami, ktoré sa k nemu viažu. Je to kúsok nesmrteľnosti na vašom zápestí. Rolex je teda oveľa viac než len hodinky. Je to symbol času, ktorý prekonáva generácie. Symbol presnosti, ktorá posúva hranice ľudských možností. A symbol prestíže, ktorá je odmenou za výnimočnosť. Príbeh, ktorý začal pred viac ako 100 rokmi, pokračuje s každým jedným tikotom,